Tak, ahoj, ja som tu zase späť, ako vždy Craftmaniak. Že som Craftmaniak som v minulom dieli zabudol povedať, takže dneska sa opäť vraciame k nášmu let's playu, survival let's playu. Dneska si pôjdeme naťažiť niečo do sem, ešte niečo. Začneme s väčšou maňou. Vyšlo by sa mi uhlie. A 5 si dneska spravíme. Ďalšiu, veľmi potrebnú vec. Takže... Kde je tá kravdňa? Tu je. Takže... Tak, napcháme to dnuka. Ako už som spomínal, tak ja sa určite presťahujem aj niekam inam, napríklad sem, do tohto kopca. Len začiatky sú začiatky. Takže si ideme naťažiť ešte nejaké drevo. Určite si idem spraviť torčky. Inak povedané fakle, alebo pochodne. Takže, ako to je, myslím, že... ešte by som to mal mať, čo je. Myslím, že takto. Slnko zapadá. To je nepríjemná vec. Mám easy. Nech to nie je také ľahké. Čakajte, aká ideme hrať na hard? Čo ideme hrať na hard? Aha, jasne. Ešte jedno. Nevadí. Spravím si dvere. A ešte... Tak. Tak. To je? Sakra. Toto som nechcel. Takže ešte tu je cobblestone. Spravíme si nádhernú podlahu. OK. Takže 4 uhlia. Takže potrebujeme styky. Torčky. Máme 16 torčiek. Veľmi zaujímavé. Dúfam, že ma tu tí odporní zembíci nenájdu. Ak ma nájdu, som mŕtvy. A no, táto veta ma priviedla k ďalšej veci, čo by som ešte mal spraviť. Meč. Čo je veľmi takisto potrebné na prežitie. Oháňať krompáčom sa tu nedá. No, teda dá, ale zbytočne... Železo! Ale zbytočne si ho poškodím, takže... Tak... Na zombíka je aj tak účinnejší určite meč. Zabijem ho aj rukou, ale... Fakt je to nepríjemné.
určite to bude na hrozne veľa dielov, lebo diele sú veľmi krátke. Takže... A uhlie už nemám, takže... Zasadíme si nádherný stromček. Príšerná vec, áno. Nie, zase. Nenávidím to. Takže to hodíme do pice. Ne, tak. Tak, vykraftíme. Máme. Takže vykraftíme si meč. Ideme na lov zombíkov. Prirodzene. Ale ako sa tak na to pozerám, tak na lov zombíkov pôjdeme až v ďalšom dieli. Tak ja sa pre dneska s vami lúčim a zanechajte určite nejaký like a tak podobne. No, ak sa vám to nebude páčiť, tak dislike. Čo dúfam, že bude. Tak, ja sa pre dneska už s vami lúčim, takže čau.